maká veľa a robí veci, o ktorých ty ani nevieš, že robí. Takže netreba sa toho báť a prijať ženský cyklus a dobré je na tom to, že vlastne muži sú nastavení na rôznorodosť, my chcete rôzne ženy, hej. Radi sa pozeráte po iných ženách a takto si predstav, že máš vlastne 4 ženy v jednej, minimálne. Niektorí aj viac, hej, niektorí 15, hej. Lebo má stále inú náladu, stále inak vyzerá, stále inak sa prejavuje, hej. A je to potom zábava, nie je to taká nuda, lebo keď prežiješ to PMS-ko, tak sa môžeš zase tešiť, zase na tú ovulačnú fázu, tú dynamickú fázu, zase sa mám tam na niečo tešiť, hej. Tak všetky svoje túžby a predstavy si tam nechám, dobre, tak až o týždeň, hej. A teraz sa musí niečo dočistiť, hej. Takže nie je to také strašné, nie je to také zlé a zvedomujme si to, hej. Nie všetci vieme, čo sú cykly, ako žena cyklične vlastne funguje. No a to, že sme cykličné, na rozdiel od mužov, ktorí nie sú cykliční a majú vlastne prístup k tej dynamickej fáze celý čas, o tom toto je, že ty si vlastne v tej dynamickej fáze stále. Ty máš tú energiu k dispozícii stále. Pokiaľ ju teda využívaš správnym spôsobom, lebo samozrejme veľa mužov ju stráca, či už pozeraním toho porna, že každým prídeš a neviem, 3-krát tam pozeráš do porna, tak jednoducho prichádza do toho svoju energiu. Ako keby si ju vyhodil z okna, hej, zbytočne. Tiež to, keď máš zdravý vzťah, tak ten testosterón prirodzene stúpa, lebo pre ženu treba aj niečo urobiť, hej, samozrejme, a tým, že pre ňu niečo robíš, tak ten testosterón stále stúpa, rastie a máš veľa životnej energie, ktorú môžeš použiť na čo chceš, hej, na svojich projektov, do svojich koničkov, do starostlivosti o rodinu, o tom, čo si ty vyberieš, že je pre teba dôležité. Takže toto si zvedomme a toto si uvedomme, hej, a príjmeme to také, ako to je, lebo iné to nebude. A my ženy sme na tú zmenu veľmi naprogramované. Pre nás je tá zmena veľmi prirodzená a pre vás mužov, a toto je ten dôvod, nie je až taká prirodzená. To znamená, že je to práve týmto biologickým spôsobom spôsobené a už sme sa o tom,